Kríž na Švédskych Šanciach má aj diery po nábojniciach ako znak pripomienky tej udalosti, ktorá sa tu stala. To len kúsok nad Přerovom. Pôjdeme po ceste, aby bolo jasné, ako sa tu dostať. Takže okolo čerešní, ktoré už skoro získavajú farbu. Kračame po lúkach a nad poliami, ktoré tiež už pomaly dozrievajú. Je vidieť pripravované diaľničné prepojenie, ktorá má tá diaľnica byť dokončená ako D1. A vidíme tam niekoľko mostov. Malo by to byť hotové v decembri 2025, takže už pár mesiacov. Cesta je, dá sa povedať, prechádzková. Je to len trošku vyvýšené miesto. Výhľady sú tu veľmi pekné. Ako na jednu stranu Přerov, ako tak aj na druhú stranu práve kde sú tie Švédske Šance. A dalo by sa povedať, že možno toto pred 300 rokmi bolo rozdelením územia obsadené Rakúskom a švédskými vojskami. Tu je taká značka k památníku tragédie na Švédskych Šancích 100 metrov. No a je to tu uvedené. Švédske Šance, vojenské tábora generála Torstenssona pri ťažení na Viedeň v roku 1643, bunkry protivzdušnej obrany z roku 1927 a miesto popravy a pôvodné hroby karpatských Nemcov z 9. júna 1945. Pozostatky sú teraz na cintoríne v Přerove. Takže výška 2285 metrov, možno takých 2500 metrov od Beňova a 1500 metrov od Újezdca, ktorý je v súčasnosti súčasťou Přerova. Takže ideme 1,5 km po tejto ceste do Újezdca. Tuto hneď je vidieť na ľavej strane vodné zdroje. Zrejme zásobovanie pitnou vodou. A v pozadí jedna komín Přerovských strojíren a chemického závodu v Přerove. Tam v pozadí samozrejme, že je vidieť už tá diaľnica, ktorá sa dokončuje a o pár mesiacov má byť hotová. Cesta je tak celkom schodná aj na bicykel, nielen pre peších. No a vidieť Zasviaté tak na pravej strane. Nevidieť tu žiadne odpadky, je to čistá cesta. Po pár metroch vidíme aj žltú značku
Je tu tiež niekoľko stromov lípy. A v pozadí počuť aj lietadlá, pretože v Přerove bolo vojenské letisko. Teraz je to súkromné letisko pre opravu lietadiel. Takže nejaká firma súkromná opravuje lietadla a potom ich skúša. Tak teraz sme pri tom vodárenskom objekte a ideme pekne ďalej okolo záhradiek. Tu sú také záhradky. Tiež vidíme žltú značku Orech. Zase čerešňovú alej. Možno tých čerešní je tu 20-30 stromov. A dostávame sa pomaličky do toho Újezdca. Tu na začiatku hneď vidieť chov koní a niekoľko koní je teraz aj vo výbehu. A veľmi pekné prostredie na takú prechádzku či jarnú, letnú, alebo jesennú a možno aj zimnú, pretože príroda je veľmi malebná, vzduch je čistý a je tu taký pokoj. Takže si môže človek tu na tejto prechádzke aj oddychnúť a popremýšľať nielen o tej smutnej udalosti spred 80 rokov, keď tu boli postrieľaní karpatskí Nemci, ale aj o súčasnosti, ktorú prežívame v mnohom vyhrotenú, ako nájsť riešenia pre zakopanie vojnových sekier a spoločnú reč rôznych skupín. Vidíme tu aj bázu po stranách. No teraz vidíme, že už sme sa vzdialili od tých švédskych šancí trošku. A tu z tejto možno takej pol cesty vidieť aj kríž vzadu, takže pre tých, ktorí budú sem kráčať, je identifikovateľné miesto, kam sa treba dostať. Takže možno po polovici cesty je možné vidieť ten kríž, kde sa stal masaker dospelých mužov, dospelých žien a detí, ktoré mali niektoré len 4, 5, 6 mesiacov. Taká smutná udalosť. Tu v Přerove na švédskych šanciach. No a pomaličky zostupujeme teda dole. Ten Újezdec je vlastne súčasť Přerova a dávno to bola taká dedinka, kúsok od Přerova. Takže dnes, keď je to súčasť Přerova, tu chodí aj mestská hromadná doprava, autobusy, ale dá sa prísť aj na bicykli pešo z Přerova nejakých 5 kilometrov. No a tu sme
prišli k chovu koní. A prakticky, keď sa človek dostane ku stániam a chovu koní, tak tá cestička je už len stále rovno a buď človek príde k takej maličkej kaplnke, alebo priamo na zastávku autobusu mestskej hromadnej dopravy, z ktorej sa dá dostať buď na železničnú stanicu do Přerova, alebo do centra Přerova.